V útorok 9. augusta sa slávnostne poklepal základný kameň novej cyklotrasy z Holíča do Skalice. Slávnostného otvorenia sa zúčastnili i zástupcovia miest, cez ktoré cyklotrasa bude prechádzať. Cyklotrasa bude mať dĺžku 3,2 km. Realizátorom stavby je Združenie obcí Cyklo Eko, ktorého zakladateľmi sú mesta Holíč a Skalica a obce Kátov a Vrádište. Myšlienka skrsla niekedy v roku 2016-2017 aj za účasti a pomoci Trnavského samosprávneho kraja, ktorý poskytol tieto prostriedky na projektovú dokumentáciu a vzniklo Združenie Cyklo Eko, ktorého účastníci sú mesto Skalica, mesto Holíč, obec Vrádište a obec Kátov, ktoré združujú aj prostriedky v tej výške 5% na spolufinancovanie v kľúči podľa počtu obyvateľov. Ten je taký najspravodlivejší. No a 7 rokov trvala samotná realizácia či už projektovej dokumentácie, ale hlavne neskutočne dlhé pracovné rokovania a stretnutia s tými, ktorí boli zúčastnení, a to je jednoznačne z Železnice Slovenskej republiky a Povodie Moravy. Ale som rád, teda, že dnes sme sa tu zišli, poklepali ten základný kameň a tým odštartovali realizáciu tohto projektu. Poklepaním základného kameňa sa začalo s realizovaním stavby, ktorá by mala byť dokončená v máji budúceho roka. Veríme, že všetkým priaznivcom cyklistiky sa bude páčiť a bude slúžiť svojmu účelu na dlhú dobu. Kameňa, aby sme teda učinili... No, takže nech sa to dielo vydarí. Za všetkých Skaličanov dúfam, že sa to podarí. Celý projekt rozvoj cezhraničnej siete cyklotrás pri Baťovom kanáli je v regióne Záhorie a spolufinancovaný Európskou úniou z EFRR v rámci programu Interreg 2A Slovensko-Česko 2014-2020 spoločne bez hraníc.